Števo už je po farme, už je po natáčaní. Povedz, čo si spravil ako prvé, keď si prišiel domov? Tak prvé som spravil to, že som všetky veci, ktoré som mal so sebou, som vyhodil von na balkón. Napustil som si váňu plnú a dobre som sa v nej vymočil. Bol som hladný, ale najlepšie bol ten šok vlastne, že keď som otvoril chladničku a tam bolo všetko v tej chladničke, aj klobásky. Ja som bol úplne taký dezorientovaný, že vlastne som ani nevedel čo, tak ja som si nakoniec dal, tuším, len tú klobásu. Teraz už jedávam normálne, áno. Na raňajči si dám 2 rohlíky a tresku, potom si dám taký brunch, to si dám ako nejakú polievku, potom si dám nejaké vepšoknedlo zelo a potom na večeru ešte dotlačím nejakými guličkami v čokoláde a také sladkosti, takže super. Čo ti tam najviac chýbalo? Najviac asi mi chýbalo ten internet a komunikácia akože s ľuďmi. Mám veľa kamarátov v zahraničí, to je jasné, a som zvyknutý každý deň sa pripojiť na internet a sa s nimi chatovať a rozprávať sa, takže to mi chýbalo. Bolo to také, že tá komunikácia, že vedieť o tom aspoň, že čo je doma, lebo zvyknutý som volať aj domov, keď som na turné a vždycky mi povedia, ja sa opýtam, čo je nové a tradičná konverzácia, všetko v pohode, všetko po starom, akože tie rozhovory sú o tom istom, ale aspoň to počuť, že teda áno, je to OK, aspoň počuť tých známych, takže to mi chýbalo. Čo si sa tam naučil? Čo som sa naučil? Myslím si, že som sa naučil, skôr to bolo také poznanie samého seba. A myslím si, že to bolo pre každého z nás, ktorí tam boli, pretože v tej situácii, keď nevieš, že či budeš jesť niečo na zajtra a čo bude, tak spoznáš vlastne aj tie dobré stránky, aj tie zlé stránky. A samozrejme, že s tým, že vzadu ti blíka to červené tlačítko alebo to svetielko, že áno, že tu ide o výhru 50 000, tak aj tá súťaživosť a že čo si schopný urobiť preto, aby si sa vlastne dostal bližšie k tej výhre. A ty tak ako dosť uštipačne si tam aj pôsobil niekedy sem tam. Bola to taká obrana tvoja, alebo je to také ako prirodzené v tebe? Ak sa jedná uštipačnosť voči Martinovi, tak to bola skôr taká obrana a skôr taký protest proti tomu, že som nesúhlasil s jeho názormi alebo nesúhlasil som so spôsobom jeho správania. A ostatné veci, ktoré vyzneli uštipačno alebo ktoré tam sú uštipačné, tak je to skôr v rámci nejakej mojej takej zábavy a môjho možno takého toho blbého čierneho humoru. A niekedy je pravda, že to presiahne určité hranice, ale je pravda, že keď si 24 hodín zavretý na takejto farme, tak nejakým štýlom sa musíš zabaviť. Bolo pre teba niečo také, čo si úplne nechcel robiť, čo ti prišlo hnusné, odporné, nechutné na farme? Jediné, čo mi prišlo úplne hnusné, nechutné na farme, bolo asi to, že sme nemali to jedlo. To bolo hnusné, nechutné. Ostatné veci, ja hovorím, že človek je prispôsobivý tvor, preto sme tam, kde sme teraz, naša civilizácia, pretože človek si vie zvyknúť na všeličo. Takže ja si myslím, že ja som sa prispôsobil tomu prostrediu nad moje očakávanie. Ja som čakal, že po prvom týždni pôjdem aj tak domov, že buď toto ja nevydržím, alebo to nevydržia moji spoluhráči a že ma vyhodia a že nepochopí nikto môj humor a že budem vlastne celý úplne nepochopený. Takže ja môžem povedať, že ja som sa prispôsobil rýchlo, takže mne to nerobilo nejaké problémy.